Dobrý večer. Vážení spoluobčania, členské štáty eurozóny vrátane Slovenskej republiky stáli doslova pred niekoľkými hodinami pred ďalšou vlnou svetovej finančnej krízy. Nepochybne by viedla k finančnej nestabilite v celej Európskej únii a ďalekosiahlym dôsledkom pre ľudí. K ďalšiemu prepadu hospodárskeho rastu, k finančným problémom a tým aj k vyššej nezamestnanosti. Stretnutia predsedov vlád a prezidentov členských štátov eurozóny v piatok a ministrov financií všetkých členských krajín Európskej únie počas dnešnej noci viedli k závažnému rozhodnutiu postaviť sa spoločne ako Európa proti špekulatívnym útokom proti euru a snahám finančne destabilizovať európsky priestor. Prakticky za 48 hodín sa vytvorili základy Európskeho stabilizačného mechanizmu, ktorý spoločne s prostriedkami Medzinárodného menového fondu predstavuje obranný val Európy v hodnote viac ako 700 miliárd eur. Spoločný európsky postup sa osvedčil a ukázal ako jediný správny. Dnes došlo k určitému ukľudneniu finančných trhov a hoci je finančná situácia stále krehká, rozhodné európske protečné opatrenia mali svoj význam. Vláda Slovenskej republiky nepozná iný spôsob boja proti finančnej kríze a spoločný európsky postup považuje za nevyhnutný k zachovaniu finančnej stability v celej Európe. Chcem varovať pred akýmikoľvek avantúrami a návrhmi zaťahujúcimi Slovensko do izolácie v rámci Európskej únie. Tvrdenia, že jednotný postup Európy, vrátane Slovenska je nepotrebný, že Slovensko môže stať bokom a prizerať na iné krajiny eurozóny, ako presadzujú finančnú stabilitu Európy, sú pre Slovensko nebezpečné a škodlivé. Spoločne sme 1. januára 2009 zaviedli euro a veľmi nám pomáha v čase svetovej globálnej krízy. Zhodnotili sa vklady občanov a Slovensko je atraktívnejšie pre investorov. Netreba pochybovať o tom, že v prípade zachovania národnej meny by sa dnes v krízovom období mohol pohybovať kurz na úrovni možno až 40 korún za 1 euro. Máme preto nielen právo z eura profitovať, ale aj povinnosť postaviť sa na jeho ochranu. Slovenská ekonomika je silne naviazaná na trhy Európskej únie. Akákoľvek nestabilita v Európe, najmä vo Francúzsku alebo Nemecku, znamená okamžite nestabilitu aj na Slovensku. Znamená znehodnocovanie vkladov, problémy vo finančnom sektore, ďalšiu nezamestnanosť, recesiu. Slovensko má preto povinnosť zúčastňovať sa spoločných aktivít Európskej únie a eurozóny, pretože takto bojuje aj samo za seba. Vyjadrenia, že máme byť iba nemými pozorovateľmi a ničoho sa nezúčastňovať, by sa v prípade ich realizácie premenili na obrovskú hrozbu pre našu krajinu. Európsky stabilizačný mechanizmus je zásadne odlišný od systému bilaterálnych pôžičiek Grécku. Niektoré členské krajiny eurozóny už podpisujú zmluvy s Gréckom. O zapojení sa Slovenska do tohto programu musí rozhodnúť nová Národná rada Slovenskej republiky, ktorá vznikne z júnových parlamentných volieb. Oprávnene očakávame od Grécka, že bude ďalej pokračovať v rušení a obmedzovaní sociálnych výhod nezodpovedajúcich výkonnosti gréckeho hospodárstva. Priznám sa, ani mne sa nepáči, že máme požičať krajine, ktorá žila nad pomery. Ale tí, ktorí tvrdia, že tak nemáme urobiť, súčasne hovoria, že súhlasia s izoláciou Slovenska a obrovskými hospodárskymi a sociálnymi dôsledkami. Slovensko takto chráni samo seba. Európsky stabilizačný mechanizmus neznamená bilaterálne pôžičky. Ide o spoločnú akciu celej Európskej únie proti pokusom finančne ju destabilizovať a poškodiť euro. Akékoľvek rozhodnutia súvisiace s Európskym stabilizačným mechanizmom musí opäť schváliť slovenský parlament. Nič také nie je ale v tomto čase potrebné. Okrem Európskeho stabilizačného mechanizmu v hodnote 700 miliárd eur musia členské krajiny Európskej únie a eurozóny pristúpiť k ďalším závažným rozhodnutiam. Predovšetkým rýchlejším tempom konsolidovať verejné financie, teda znižovať verejný deficit. Ak však priemere v Európskej únii v roku 2010 má stúpnuť deficit zo 7 na 7,5%, ťažko môžeme hovoriť o ozdravovaní verejných financií. Slovensko sa však môže svojim partnerom v Európskej únii pozerať rovno do očí, pretože v roku 2010 budeme mať nižší deficit ako v roku 2009. A ak to bude potrebné a dohodnuté ako súčasť snách o európsku finančnú stabilitu a silné euro, Slovensko musí byť už v tomto roku pripravené na rýchlejšie tempo znižovania deficitu. Naďalej platí oficiálna stratégia súčasnej vlády Slovenskej republiky,
že akékoľvek opatrenia nemôžu znižovať dosiahnutý sociálny štandard. Ak treba viac šetriť, tak len na úkor vládnej spotreby. Slovenská vláda je aj za zavedenie sankcií voči štátom, ktoré nebudú rešpektovať dohodnuté pravidlá. Sankcie od krátenia finančných prostriedkov v eurofondoch až po vylúčenie krajiny z eurozóny. Verím, že o takýchto opatreniach budú čoskoro rozhodovať príslušné európske inštitúcie. Vážení spoluobčania, spoločne od prelomu rokov 2008-2009 prekonávame dôsledky svetovej finančnej a hospodárskej krízy. Na jej začiatku sa mimoriadne osvedčil spoločný európsky program obnovy, spoločný postup všetkých členských štátov Európskej únie. Zdá sa, že slovenská ekonomika sa z krízy pomaly zotavuje a veľmi povzbudzujúce je konštatovanie Európskej komisie, že Slovenská republika bude mať v roku 2010 najvyšší hospodársky rast v celej Európskej únii a jeden z najnižších verejných dlhov. Ak spoločný európsky postup preukázal svoju opodstatnenosť v roku 2009 a spolu s opatreniami vlády Slovenskej republiky viedol k určitým výsledkom, musíme sa aj teraz spoliehať na silu európskeho spoločenstva a jeho schopnosť čeliť aj v týchto komplikovaných dňoch ďalším pokusom prehlbiť krízové javy. Máme dve jednoduché voľby. Izolovať sa a potopiť Slovensko. Alebo sa zapojiť do európskej spolupráce a Slovensko chrániť. My sme za ochranu Slovenska. Ďakujem vám za pozornosť.